Ja. Au. Joj. A čo robíš? Čo? No, teraz druhá. Poď sem. Daj. Ešte urob kotrmelec, Sofi. Nie. Dosť? To mi daj foťák, ha. Daj tú fotku. Teraz, keď sú tu obi dve. Pusť. Sofi. Jaj. Sofinka, a s kým ideš zajtra do škôlky? Tatík? A kto sa s tebou bude hrať v škôlke? Tata nebude v škôlke. Natálka? A na pani učiteľku ako budeš kričať? Teta. Ako budeš kričať na pani učiteľku? Joj. Teta? A prečo nie pani učiteľka? Lebo ešte neviem povedať, povedz. Nevieš? Teta, áno. Teta, áno. A pani učiteľka nie? Nie. Sofinka, ľúbiš tatika? Postískaj ho, ako ho veľmi ľúbiš. Au! Čo má sa zo trampolínu? Ale to s nožičkami musíš postúpať. Prestaň, Sofi. Prečo biješ šmykálku? Sa nepočúva ťa šmykálka? Ahoj, Timi. Sofinka, a kto z papalkika? Teta. Teta z papalkika? Kto? Aký havo? Mima. Mima? Ja. Tutu. Od susedov havov? Áno. Áno. Kanibal. Mima nespapala? A to. Mima nie? Nie. My sme pozreli brúško však. No. Tam nebola Kiko. Nie. A to. A kde si dneska bola? V kostolíku si bola? Pri Ježiškovi. A ako si sa modlila? Au! Ako si sa modlila, Sofinka? Prestaň! Sofi, ako si sa modlila k Ježiškovi? A dosť. Chod dole. Tam urob kotrmelec. Sofinka, pocikáš sa v škôlke? Áno. Nie. A usmej sa, Timi. Usmev. Timejka, ako sa usmeješ?
Aha, kde je mama? Mama. Tu je. Kukuk. Zasmiej sa. A pošli mi pusu. A povedz auto. A povedz mama, Mama. tata. Sofinka, a auto vieš povedať? Áno. No tá povedz. Ato. A teta? Tita. Ujo. Ujo? Iu. A Julo? Julo. Julo, ako povieš Julo? Ukáž, čo má Julo? Čo má Julo? Fúzy má? Jo. Hej, a veľké Pichá. má fúzy? Áno. A pichá ťa? Mhm. A prečo ťa pichá, keď ti dá pusinku? Mhm. Bá. Počkaj. A kto toto natáča? Dam. Kto to je, Sofi? Tata. Dam. Striga. Čo? Sofinka. Sofi. Tata. Sofi. Apa. Do. Sofi. Sofi. Do. Čo je? Nevidno. Čo? Strelím. Neverím. Juj. Môžem si dať dole chrbát? Nie. Sofi? Do. Ľúbiš ma? Áno. A tata ľúbiš? Áno. A ty Mejku ľúbiš? Áno. A mňa ľúbiš? Áno. A tata ľúbiš? Mhm. A ty Mejku ľúbiš? Áno. A babku ľúbiš? Áno. A starkého? Áno. A starku? Áno. Joj, veď Jazvy ti prestaň. pozerám. Ale ja ti dám jazvy. Ale ty sa nestar do mojich jazv, tam sa star o svoje, ja sa tuto rozprávam so Sofinkou. Sofinka, poď sem, dačo ti poviem. Nie. Poď, dačo o škôlke ti poviem. Auto. Ja tam. Poď, dačo o škôlke ti poviem, Sofinka. Sofinka, čo si zajtra oblečieš do škôlky? Nič. Šatôčky? Áno. A nie nohavice? A zobereš kvietky do škôlky? Áno. A komu zobereš kvietky? Dedovi? Dieťa. Tete? Akej tete, pani učiteľke? Aké kvietky jej otrhneš? Dodo. Ty no poď ukázať tatovi. No ukáž tak. To odnesieš, pani učiteľke, do škôlky? Sofinka, tešíš sa do škôlky? Áno. A s kým sa budeš hrať v škôlke? Nana. Aj šmykať sa spolu budete? Timejka! Ej, ale ty si šikovná. A teraz sa strepe. No, aha, čo teraz? Bude pád v priamom prenose. Nebude to. Sofinka, zober jej ten šampón. Zober jej! ho. No, no. A utekaj. Utekaj. A rýchlo ku mne. Timi. Strašne. Ja idem spať tu na šmiekalku. Ja? Aha, ja už spím. Láhni si na mamu. Au, jau. Sofinka? Dva. Sofie. Do. Sofie. Do.
Joj, poď sem. Jo. Poď Mama. sem. No. Mama. No jaká si ty kočka? A kto je najkrajšie dievčatko na svete? Ja. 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 Jedné okuliare máš. Oh! Jaťa, vieš čo ti urobím, Sofinka? Vieš čo ti urobím? Jedné okuliare mám, aj to mi pokazíš. To nič, sa to mi kúpi druhé. Sofinka, táto ma ľúbi? Neklame? Nie. Naozaj ma ľúbi? Ježiš! Áno. Fibi! Však nahrávame. Sofinka. Chapa.